No tak toto vyzerá pri zjazde do Lesvahov v neupravenom teréne. Na ľahkých lyžiach a to Na ľahkých lyžiach. Úplne kôra. Veľmi ťažké, veľmi náročné lyžovanie to je. Nie je to sranda. Aj najlepší lyžiari majú problém v takýchto terénoch. Tak. A potom ďalej postupujú takto. Ďalej zase opäť až hore do sedla. A ďalší pretekár. Nádherné počasie dnes vyšlo, fantastické. Fantastické preteky majú. A Sašo sa len prizerá zase. Nepreteká vôbec. Ale ja tiež.